také veľké zoskupenie včiel. Je to jedno slovo, jedno Roj. Slovo. A ešte raz? Teraz. Aha. To isté, zopakuj len. Alebo iné, iné. Iné to isté, čo som povedal, povedz. Skupina tu ide len o ten gong, Boris. Teraz si ho zmiatli. Boris, tu ide len o gong. Zopakuj to slovo. Ja veď, ale rozmýšľam, ako by som to vylepšil. Lebo Roj bol výborný. Je, bol perfektný. Bol úplne perfektný. Len ho povedz, prosím ťa. Úľ. Vylet lapec. Neby ma. Jasné, pravidlá. To bola len technická vec, že to slovo Roj si mal povedať po gongu. A my sme len na ňo čakali. Ale ty si ho vylepšil tak. Tak to je. Ale berieme, nie? Technicky berieme. Po gongu zaznelo zlé heslo.